Moje nové halovky na futbal. Tak sme došli do Porto Alegre. Sme tu, mierne unavení. Už tu máme raňajky. Koláčik, ktorý sa volá bananíňa. Máme tu kávičku. Už to je na Instagram. Musím povedať, že absolútne nerozumieme, čo títo Brazílčania tu rozprávajú. To je tak zvláštny jazyk. Absolútne sme stratení. Nikto tu nevie po anglicky, nikto tu nevie po španielsky. Furt je to bananíňa, queso, víry, kvír. Ja nie som veľmi kávičkár, ale tuto Tereska je kávičkárka. A Brazília je známa svojou brazílskou kávou, najlepšia na svete. Je to najlepšia káva, čo si kedy mala? Možná jo. Plná chutí. Má takovou texturu. Cíti to aroma. A ja som si tiež trošku dal a síce nie som kávičkár, ale chutí inak úplne, jak keď si občas dám kávu niekde, ty vole, v bufete v Brne. Sme v brazílskom supermarkete a musím vám povedať, že je to tu absolútne perfektné. Tu majú tak neskutočný výber vecí, tak lacné a tak skvelé, čo som nikdy nevidel. A hlavne v oddelení ovocia. To tak dobre vonia proste. Manga, papáje, ananásy, limetky. Ty vole, toto je úplný raj a hlavne lacné. Absolútne krásne mäso. Dvakrát také lacné, jak v Argentíne a krajšie. Hrozne veľa jogurtov, mliek, kokosových, marakujových a neviem čo, hrozne veľa pív. To je proste raj. To vidno, že toto je krajina, kde sú importy. V Argentíne nie sú a tam je to úplný hnoj. Tak kráčame si do historického centra Porto Alegre. Pijeme si zákis. Normálne kokosový zákis, kefír. Ja stále som mimoriadne ohúrený potravinovým priemyslom a potravinami, čo sme tu videli. Zatiaľ veľký palec hore Brazílii za potraviny. Okolie tu je celkom jak nejaké humenné. V 60. rokoch taká horšia časť. Takže to nič moc. Prišli sme do Nike obchodu a ja si normálne kupujem halovky. Kúpujem si ich za menej ako 50 eur. Majú tu halovky za 35 eur, proste Nike, Adidasy úplne nádherné. Ja si tu možno ešte aj zimné boty kúpim. Ja zbožňujem Brazíliu. Ja mám Mercuriali z Brazílie, halovky. Sme na trhu v Porto Alegre, na typickom brazílskom trhu, je tu strašne veľa hovadín. Sme v klasickej brazílskej reštaurácii a objednali sme si feijoada. Je to niečo ako taký prívarok alebo hustejšia polievka z fazúl, z mesa, z ryže a tak ďalej a tak ďalej. Takže na to sa tešíme. To je asi najtypickejšie jedlo týchto končín. Pozrite na tú lyžičku, jak vyzerá. Úplne zvláštny tvar. Tak to ideme okoštovať. Výborné. Jak fazúlová polievka naša, ale o dosť lepšie. Niečo to má tak viac, proste to mäso je asi kvalitnejšie a robí hrozne dobrú chuť. A samozrejme, pivečko k tomu nesmie chýbať. Majú to docela dobré pivo, pretože je tu veľmi veľká menšina Nemcov v tomto okolí, ktorí sem priviezli piva. Tak na zdravie, Brazília zatiaľ robí veľký dojem. Sme v historickom centre. Nebudem tu veľmi točiť, je tu veľmi veľa pofiderných hnedých existencií a tie ulice sa nejak vyprázdňujú, už bude 5 hodín. Vraj od 6. nie je úplne bezpečné tu chodiť, ešte keď sme tu s mapou jak turisti. Na to, jak odporné tu majú domy a všetky tie zóny naokolo, tak historické centrum je veľmi, veľmi pekné. Ja len dúfam, že táto kamera mi dnes nespôsobí veľké problémy. Pretože takí hnedasi tu na mňa kúkajú. Môžete ich teraz vidieť možno. Sme v katedrále v Porto Alegre. Vo vnútri. Naozaj majestátne. Je tu veľmi, veľmi veľa kostolov. Hrozne veľa kostolov. Strašne kresťanský národ. Dostali sme sa k monumentu Aztékov, čo je jeden z najznámejších monumentov v Porto Alegre.
Akože čakali sme trošku viac, lebo je to úplne v prdeli a je hrozne teplo. Je to pografitované, sú tu sami čoklovia. Tak už aj Tereska si kúpila boty biele konversky. Ukáž. $25. Tu sa tak oplatí kupovať neskutočne, pretože je hrozne slabý brazílsky reál voči americkému doláru. Milujem Brazíliu. Končí sa nám dnešný úmorný deň v Porto Alegre. Bolo to veľmi zaujímavé. Prvýkrát v Brazílii, veľmi super, čo sa týka historického centra, nových haloviek a potravín. A asi za 6 hodín vstávame a ideme o 6 ráno busom do úplne malej dedinky, ktorá sa volá Cambará do Sul. A to je dedinka, pri ktorej sa nachádza Itaimbenzinho kaňon, čo je jeden z najznámejších kaňonov na juhu Brazílie a nepozná ho pomaly žiadny Brazílčan. Tak tam budeme nasledujúce 2 dni trošičku kaňonovať, nejaké treky si tam dáme a bude to hrozne super, veľmi sa teším. A vy budete pri tom s nami.